Zabijem ho, keď ho chytím. Vlad. Volám sa Samo. Prečo si sa vrátil, Samo? Po ceste som si na všetko spomenul. A zistil som, že jediní blízky, ktorí mi ešte ostali, sú tu. Vo veľkom stole. Ty. Bohdan. Belo. Všetci títo ľudia. Tvoja rodina. Nik neprežil. To preto, lebo je slnovrat? Kedy aj vydatým je dovolená s inými? Nie, lebo Bohdan je mŕtvý. Je to moja chyba. Prestaň, Bohdana by si už nezachránil. Nemal som nikomu odísť. Aj tak to bolo všetko zbytočné. Ty za nič nemôžeš. Ale môžem. Za všetko môžem. Nedokážem ochrániť svojich najbližších. V tom sme na tom rovnako. Akurát ja som svoju rodinu opustil dvakrát. A vždy v tom najhoršom. Ženu. Syna. A teraz aj vás. Keď čarát. Hlavné je, že si sa sem vrátil. To meno Vlad som ti nedala len tak. Raz si sa ma opýtal, čo znamená. Vlad znamená silu a moc. Vtedy večer som sa modlila k bohyni Mokoš. A ona mi ho pošepla. Bohyňa Mokoš. Radšej nepokračuj. Nič to nemení na tom, že prinášam nešťastie. Keby si prinášal nešťastie, môj brat by ťa sem nepriviedol. Tvoj brat? Môj brat Jeleň. Neveríš? Ideme.